Spisovateľka Sonia Bulbek žila 6 rokov v Saudskej Arábii. Je autorkou viacerých románov i cestopisov o tejto krajine. Aký je život cudzinky v Saudskej Arábii? Aké je postavenie žien a vôbec aký je život v krajine, v ktorej ešte pred niekoľkými rokmi ženy nemohli ani šoférovať a manželstvo mladých ľudí musia schváliť ich rodičia? Pani Bulbek, vítajte v našom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. K tým úvodným informáciám dodám, že vy ste na Slovensku vyštudovali pokiaľ dve vysoké školy a do Saudskej Arábie ste sa dostali ako manželka anglického architekta, žiaľ dnes už zosnulého. Predtým ste žili vo Veľkej Británii. No a moja prvá otázka je Slovensko, Veľká Británia a Saudská Arábia. Bol to pre vás šok, lebo jedna vec je podnebie, že to bolo zrejme príjemnejšie, teplejšie podnebie. Druhá vec je ale úplne odlišná kultúra. Bol to pre vás šok, alebo ste tam išli už s nejakými informáciami, skúsenosťami, kontaktmi? No, ako manžel dostal ponuku ísť pracovať do Saudskej Arábie, tak pracoval v Líbii. A tam už sa mi podarilo stráviť niekoľko mesiacov s nimi, takže v podstate Líbia ešte začias Kadáfiho bola prvou arabskou krajinou, ktorú som zažila. A samozrejme, tie obmedzenia tam ale neboli také, ako v Saudskej Arábii, keď som prišla tam, hej. V Líbii sa nenosili abáje, ženy mohli šoférovať. A všetci boli veľmi takí milí, srdeční, priateľskí, pozývali vás domov, čo v Saudskej Arábii nie je až také bežné. Saudiania, ako sa im hovorí slangovo, si veľmi strážia svoje súkromie. Bola to pre vás zrejme výhoda, že to bola taký akoby krok k tým väčším limitom, väčším obmedzeniam, že to bola taká prvá skúsenosť, ktorá vás trošku ste si navykli na niečo. Koľko rokov ste žili? Ako dlho ste žili v Líbii? V Líbii manžel tam bol skoro rok. Uh-huh. A ja som tam bola len pár mesiacov, lebo v podstate to bolo v roku 2009 a v 2010 už teda začínali nepokoje. V 2011 začala tzv. Arabská jar a my sme strávili po odchode z Líbie niekoľko mesiacov v Londýne a potom v apríli 2011 som prišla do Saudskej Arábie. No a teraz prídete do takejto krajiny, ešte prísnejšie ako to bola Líbia, ako ste spomínali. Aké boli prvé dni? No, nebudem klamať, že to bol kultúrny šok. Tá abája, čo spomínam, taká tie čierne šaty, ktoré tak ako typické. Je to zahalenie, áno, to zahalené. Ale ako nehovorím o hlave a o tvári, o závoji, hovorím iba o tej voľnej pondele čiernej. Nebola som v tom zvyknutá chodiť, plantalo sa mi to pod nohy. Plus v apríli. A vy ste v tom museli chodiť? Áno, áno, áno. Až do roku, v podstate, keď v septembri 2019 Saudská Arábia začala vydávať turistické víza, tak sa nariadenie o nosení abáje zrušilo. Lebo logicky, ináč, keď by ste tam prileteli ako turistka, tak čo teraz, hej? Uh-huh. Bude tam na letisku štender s abájami a vy si jednu vyberiete a pôjdete, tak to samozrejme nie. Ale toto je veľmi zásadná zmena v tamojších zvyklostiach alebo v kultúre, ak sa zrušilo to povinné nosenie. A súvisí to teda jednoznačne s tým, že krajina sa otvorila turistom, cudzincom? Áno, samozrejme. Aj keď ja som už mala to šťastie, že som navštívila Saudskú Arábiu v roku 2019 už na turistické víza v decembri a videla som, že domáce stále tie abáje nosia. Hej. Ale už nie sú všetky čierne, už boli biele, bežové, červené, boli rozopnuté, otvorené, ako také plášti to za nimi vialo. Už to malo taký iný šmenc, ako vtedy, keď ja som tam žila, tie abáje boli povinné. Hej. A ako sa odzrkadlil to zrušenie povinného nosenia? Nosia ďalej ženy
tieto abaje, alebo nastal nejaký taký výdych v úvodzovkách, že teda už to nemusíme nosiť. Ako na to reagovala tá spoločnosť? Hovorím, že tie domáce to majú zakorenené, že teda pre nich to nie je niečo, čo ich obmedzuje, hej? Mm-hmm. Takže tie to nosia stále. Nevnímajú to ako bremeno? Nie, vôbec. Ako to isté ako so závojom, alebo teda so zahalením hlavy. Oni v tom vyrastajú, je to pre nich bežné. Vôbec to neberú ako nejaké obmedzenie. Hej? A napríklad aj niektoré doma, ako cudzinky, keď tam prišli, tak ako konštatovali, no, že taká abaja má svoje výhody, hodím na pyžamo a idem do mesta. Hej? Nemusím sa prezliekať. Takže všetko má svoje pre a proti. Hej? Vy ste tam strávili 6 rokov. Pokiaľ viem, vy ste bývali v nejakom rezorte pre cudzincov, do ktorého nemala prístup ani domáca polícia. Bolo to pre vás také miesto istoty a bezpečia, alebo oáza, možno nejaká aj kultúrna oáza v tom cudzom svete? No, tieto compoundy, ako sa tie rezorty volajú, nie je na to slovenský, nie je na to slovenský ekvivalent, tak tieto založili v podstate Američania v 50. rokoch, keď prišli pomáhať Saudskej Arábie ťažiť ropu. A neboli ochotní vzdať sa aj svojho amerického spôsobu života, tak tie compoundy, ako sa zaviedli, tak tam ženy nemuseli nosiť abáje, mohli šoférovať a samozrejme sa tam vyrábal alkohol, hej, čo je v Saudskej Arabii je prohibícia, alkohol sa nesmie teda konzumovať, dovážať, vyrábať a tam každý, mňa nevynímajúc, vyrábal vlastné víno, hej. Takže bolo to také, malo to také isté také zázemie, hej, že človek necítil sa nejako obmedzenie, lebo nemusel von niečo riešiť, nemusel ísť vonku, keď nechcel. Dá sa to chápať ako podobne ako veľvyslanectvo, že je to výsostné územie tej krajiny, že tieto rezorty ako by boli... Nie. Tie compoundy sú majetkom nejakého Saudiana, akurát tie pravidlá tam... boli vyrobené práve pre týchto zahraničných expertov a ich rodiny, hej, aby sa tam mohli cítiť dobre. Rešpektuje sa to stále. Áno. Stále tam sú, ale práve tým, že už napríklad tie abáje nie sú povinné a ženy môžu šoférovať všade, tak už ten prvotný význam tých compoundov už trochu stráca. A napríklad ja keď som v tom decembri 2019 tam bola, tak ten compound, kde my sme žili tých 6 rokov, už bol zavretý, už bol zrušený, hej. No, lebo tam samozrejme rádovo ceny toho nájmu tej vily boli 10-násobne vyššie, ako keď ste si prenajali len vilu v meste. Ale v tom compounde bol bazén, bol tam obchod, reštaurácia, škôlka, v tých väčších školách. Kompletné vybavenie. Na najväčší ten americký Arizona, ten mal golfové ihrisko. Hej. Čiže v podstate človek by ani nemusel výjsť von na tie bežné potreby. Áno, presne. Tak to bolo aj koncipované. Hej. Vy ako cudzinka, pokiaľ ste učili angličtinu, čo je... Na čo všetko ste si museli dať pozor v tom bežnom praktickom živote? S čím ste museli rátať, že toto už nemôžem, toto si nemôžem dovoliť? No, ja stále hovorím, že som mala naozaj to šťastie, že som mohla preniknúť do kuchyne saudských domácností tej vyššej strednej vrstvy. A ako učiteľku angličtiny si ma vyberali väčšinou oteckovia pre svoje deti. A všetci tie otickovia študovali v zahraničí. Buď v Amerike, alebo v Londýne a chceli práve preto pre svoje deti učiteľku angličtiny zo západu. Hej? Tam sa neriešilo, že som Slovenka. Tam som bola z Londýna, hej, manželka. Vy ste boli ako manželka anglického architekta z Londýna. Teda, ja som si urobila kurz angličtiny v Londýne, čiže ja mám certifikát na učenie angličtiny ako druhého jazyka. Takže... Ale samozrejme, oni vedeli, že som kresťanka, hej? Čiže oni s tým rátali a chceli, aby ich deti prišli do styku s inou kultúrou a iným náboženstvom. Je dosť prekvapujúce to, čo hovoríte, lebo by som čakala pravý opak. Ale vy teraz ste spomenuli kresťanstvo. Spomeniem, ak smiem, že vy ste sa narodili... v rodine evangelického farára, čiže to kresťanstvo je vám blízke. Jedna vec je
kontakt s inou kultúrou v prostredí týchto, tejto vyššej strednej vrstvy, ale teraz vo všeobecnosti, ak by tam prišiel kresťan, cudzinec kresťan, s čím musí rátať? Čo môže, čo nemôže? Mám na mysli aj také drobnosti, ako je bežné napríklad v našom prostredí, niektorí nosia krížik, alebo reťazku s krížikom. Takéto bežné drobnosti mám na mysli vo všeobecnosti, lebo Saudská Arábia nie sú len tie, nie je len stredná, vyššia trieda, ale celkovo. No, v Saudskej Arábii je jediným dovoleným náboženstvom islám. Ale samozrejme, v tejto krajine, ktorá má vyše 30 miliónov obyvateľov, žije 10 miliónov cudzincov. A nie sú to len zahraniční experti, ako bol môj manžel a mnoho iných inžinierov, ale sú to hlavne chudobní, alebo teda je to pracovná sila z chudobných krajín Ázie a Afriky. Takže takých Filipínčanov, ktorí sú veľmi kresťansky založení, je tam fakt niekoľko miliónov. Ano? A nikto im nemohol zakázať, aby si niekde doma v tom tej svojej vile nerobili bohoslúžby. Ale áno, presne ako hovoríte, nikto neprovokoval tým, že by chodil a mal krížik na reťazke, ale by Bibliu pod pazuchou. Hej? Čiže ja som to tiež tak brala, že idem do tej krajiny, chcem tam žiť, tak sa musím svojím spôsobom prispôsobiť pravidlám. Takže keď sme chceli, tak sme išli na víkend do Bahrejnu a tam sme išli do kostola, hej, anglikánskeho alebo evanielického. Ale brala som to tak, že je to, sú to pravidlá tej krajiny a treba ich rešpektovať. Vy ste spomenuli, že to jediné povolené náboženstvo je moslimské, islám, a teraz hovoríte, že ste šli do kostola. Tak ako to vlastne je? Do Bahrejnu. Bahrejn je ostrov, hej, ďalšia z krajín GCC, ktorý spája zo Saudskou Arábiou 25-kilometrový most, hej. A to je také, že tam sú, samozrejme, tam je náboženská sloboda, sú tam otvorené bary, hej, že podáva sa tam alkohol, takže to je také najbežnejšia dovolenková, víkendová destinácia všetkých týchto expatov, ktorí tam žijú. A to by v Saudskej Arábii nebolo možné. Tam, čiže toto je jedna z vecí, ktorú by si mal uvedomiť každý cudzinec, ktorý prichádza a hlási sa ku kresťanstvu, ku kresťanskému náboženstvu, že neprovokovať, uvedomiť si, že som cudzej kultúry. Čo by sa mohlo stať, keby na toto človek turista zabudol, mal by napríklad krížik na krku, bez toho, že by chcel provokovať, jednoducho, že by na to pozabudol. Čo by sa mohlo stať? Aké sú vaše skúsenosti alebo poznatky? Nemám skúsenosti. Viem, že v krajine sa teda deportovali cudzinci, hej, keď boli prichytení, že pili alkohol, alebo nezadaný muž a žena, hej, keď boli, tak buď išli do väzenia, alebo teda cudzincov priamo deportovali. Ale väčšina tých cudzincov, ktorá tam ide, je informovaná o tom, kde ide a aké sú pravidlá. Hej? Keď to považujete za kľúčové a dôležité, takže informovať sa. Nech každý, keď tam chce ísť, nech si naštuduje. Ja osobne v tejto mojej knihe, hej, v tom cestopise o Saudskej Arábii, ktorý vyšiel teraz, celú poslednú kapitolu venujem práve takýmto radám, hej, že čo očakávať a čoho sa vyvarovať. Skúsme si aspoň niektoré z nich spomenúť. Čo očakávať a čo sa vyvarovať? No, napríklad s tými abájami, hej, že áno, abáju už nemusíte. Ale takisto nemôžete behať po riade v tričku na ramienka a v šortkách. Hej. Máte napísané rovno na letisku, že sa očakáva tzv. Modest clothing, to znamená, že tuniku, ktorá má aspoň takto rukávy, hej, a nohavice alebo šaty pod kolena. Ano? A to sa hneď, aby ste neprovokovali. Ano? Čiže to sa očakáva. Takisto nenosiť, nedoniesiť tam ani Bibliu, ani ten krížik na reťazke. A nedoniesť žiaden alkohol. Hej? Neprovokovať nejakými porno časopisami alebo časopisami s odhalenými ženami. A byť pripravený na to, že nefunguje to tak, ako napríklad v Dubaji, kde našinci bežne chodia,
že si prenajmete auto a budete cestovať po krajine. Tam aj napriek tomu, že sa učí angličtinu, veľmi málo ľudí hovorí po anglicky, takže bez toho arabského sprievodcu, arabsky hovoriaceho sprievodcu sa nedohovoríte. A samozrejme na veľa miest treba povolenia, ktoré si musíte vybaviť dopredu cez nejakú miestnu saudskú cestovnú kanceláriu. Takže je dobré si všetko toto naštudovať dopredu, pev ako tam idete, aby ste neboli prekvapení. Ale napríklad takú výnimku robili pre cudzincov, že aj nezadané páry, teda nie manželia, môžu obývať jednu hotelovú izbu, hej? Čo ale nemôžu domáci. To môžu zase len turisti. Keď tam prídete a ukážete pás a turistické víza, tak vám dovolia s priateľkou bývať v jednej izbe. Hej? Tam, kde nám to nedovolia. Domáci mne. Tu sa už dostávame k tomu bežnému praktickému životu domácich. V prípade žien sme hovorili, že nastali veľmi zásadné zmeny. To je šoférovanie, to je otázka zahlenia. Ale napríklad manželstvo, to je častá téma, ktorá sa rozoberá v súvislosti s týmito krajinami. Stále tam platí, že manželstva musia schváliť rodičia alebo otcovia, pokiaľ boli časy, keď otcovia podpisovali tie svadobné alebo manželské zmluvy. Ako to je dnes? To platí stále. Uh-huh. Stále. A ako je to v praxi? Ako si vyberajú partnerov? V praxi, ja hovorím ze skúseností, ako mi to bolo opisované tými saudskými mamičkami, alebo teda dcérami na videj, lebo aj tie som učila, že väčšinou je to tak, že keď sa chlapec cíti na ženenie, tak požiada priateľa svojho, nemáš sestru, hej, na videj, alebo požiada sestru a nemáš priateľku, ktorá by sa hodila? Ktorú nikdy predtým nevidel. Nie, to samozrejme, že nie. Ale hovoríme o istých vrstvách, že treba si uvedomiť, že Saudská Arábia je kmeňová spoločnosť stále. A nie je tam ten kastový systém taký až ako v Indii, ale stále je to o tom, že... Stále je ten kmeňový systém. Áno, že medzi sebou prichádzajú do kontaktu... alebo stýkajú sa príslušníci istých kmeňov, hej? Takže je to akási záruka toho, že keď si vyberie priateľa a ten má sestru, alebo sestra má priateľku, ktorá chodí do tej istej školy, tak je to na istej... Dobre, teraz istej... Chlapec sa spýta kamaráta, kamarátky, oni povedia, že áno máme áno. Dievča, máme, ktoré by mohlo byť pre teba, čo ďalej? Máme dievča na vydaj, no... Tak v tom prípade sa objedná matka, hej, ženicha, stále ešte na návštevu k matke, hej, nevesty. Tam si pozrie, ako vyzerá domácnosť, hej, a potenciálna nevesta jej musí uvariť nejaké jedlo, aby videla, že varí, lebo v Saudi varia, teda manželky doma. A vidí ju samozrejme odhalenú, hej, že vidí, či je pekná. Mm. No, tak sa vráti domov, povie, že je spokojná. Stále ten chlapec ju ešte nevidel. Nie. Potom sa vyberie otecko na návštevu k oteckovi, hej, a ty tam preberú, že tie kmene, či kedysi nebojovali medzi sebou a samozrejme materiálnu situáciu sa... Je dôležité, teraz ste spomenuli zaujímavú vec, že či nebojovali medzi sebou. Je dôležité, aby si ujasnili, či v minulosti napríklad neboli nejaké boje medzi tými? Áno, aspoň mne tak bolo povedané, že to je stále, kedysi, keď boli, ja neviem, aj u nás na dedine boli proste také. Ale tu je to už úplne iné, už proste to je minulosť, ale tam je to zrejme hlboko zakodované. Tak, no, takže všeobecne sa očakáva, že ženich poskytne neveste aspoň taký istý životný štandard, ako má doma. To v tom prípade tej vyššej strednej vrstvy, kde ja som sa pohybovala, tak to bola 10 až 20 izbová vila, 3-4 auta, slúžky, šoféry, proste istý štandard, ktorý musel byť. Potom, keď sa dohodnú oteckovia, že super, aj takto je všetko v poriadku, tak potom sa špicluje chvíľu, hej, že teda ako ženík sa správa, či chodí do mešity, či nevesta chodí zahalená, hej. Ale teraz myslíte ako doslovne, že sledujú? No, tak ako zisťuje sa aj, u nás sa zisťuje, hej, že teda ako... Ale to je tak, istú dobu. A keď je všetko OK, tak sa teda zídu, príde ženík s rodinou na návštevu do rodiny nevesty a tam sa teda stretnú, hej,
a môžu si vymeniť telefónne číslo. Mm-hmm. A potom si môžu 3 mesiace telefonovať. Taký joke je, že saudsko-arabské linky sú tie najvyťaženejšie na svete. Takže 3 mesiace si môžu telefonovať a keď sa im po tých 3 mesiacoch zdá, že, si, že by si rozumeli... A 3 mesiace sa ani nevidia potom. V prítomnosti brata, staršieho alebo nejakého iného dôveryhodného člena rodiny. No, to je samozrejme ten ideálny prípad, hej, ako všade sú výnimky. No a potom, keď sa dohodnú, že teda áno, tak sa konajú zásnuby, hej, je zásnuby, sa konajú, podpíše sa predmanželská zmluva a zhruba 6 mesiacov sa chystá svadba, čo je v Saudii obrovská udalosť, tam zažila som 2000 žien, osobitne oslavujú ženy, osobitne muži samozrejme, takže to sú obrovské to udalosti. No a potom teda... A v tú svadobnú noc potom, alebo svadobný deň, ženích si príde pre tú nevestu a vtedy ju môže v svadobnú noc odhaliť, hej. A, no, a keď, ešte vám dopoviem, a keď náhodou zistí, že nie je pána, tak ju môže druhý deň ráno vrátiť rodičom. Teraz to hovoríte ako, ako vec, ktorú vrátim, ale teraz ma zaujíma, matka povie, že dobre môže byť, otec povie, dobre môže byť a teraz chlapec uvidí tú nevestu potenciálnu. Môže povedať, že ale toto nie? Relatívne by asi mohol, hej, ale ja viem iba o tom, že sa to stáva v prípade, že zistím, že nie je panna, hej. Môžem povedať kuriózny príklad z Kuvejtu, kde som sa to dočítal, my sme po Saudskej Arabii žili potom rok a pol ešte v Kuvejte. Kde som sa normálne v kuvejtských novinách dočítala, že ženích vrátil nevestu, lebo keď zistil, ako vyzerá, keď nie je vyčesaná, namalovaná a upravená, tak ju proste vrátil. Hej. To bolo tam na margo tých beauty salónov, ktoré tam neskutočne kvitnú a dokážu urobiť proste z krásky, z každej asi. Tak toto bolo presne na margo tohto. Takže na to byť už veľmi zaujímavé s touto témou. Ale povedzme, že aj chlapec súhlasí, ale vlastne vtedy sa vidia prvýkrát po svadbe, žijú vlastne spolu, aj v tom si začínajú zvykať na seba. Ako je to potom s rozvodovosťou? Alebo čo v prípade, že si nesadnú? Je možný rozvod? Alebo čo v prípade, že to nefunguje v manželstve. Myslím, no, na bežný praktický život. Tak. Bežný praktický život, áno, väčšina tých manželstiev v Saudskej Arábii sa rozvádza počas prvého roku manželstva. Ešte je to dôsledok práve toho, že práve tých zvyklostí, ako áno, to chodí. Je to dôsledok práve toho, že predsa len asi tie 3 mesiace telefonovania nestačia na nejaké hlbšie spoznanie. Takže, ale aj keď by sme to mali zobrať, tak ja som si to pozerala, tú štatistiku, tak tam je zhruba 5 rozvodov na 1000 manželstiev, čo zase nie je až tak veľa, ale je to konzervatívna muslimská krajina, čiže áno, tým pádom, že v Saudi stále môže mať muž 4 ženy, hej, tak nie sú tie rozvody... To je dané, že maximálne 4? Áno. To je moslimským náboženstvom dané, že maximálne 4. Ale to chcem povedať, že väčšinou teda, keď nie je spokojný s tou jednou, tak si vezme ďalšiu. Hej? Keď nie je spokojný s tou druhou, tak si vezme ďalšiu. A tak, takže skôr by som povedala, že možno to, že nemá až takú potrebu sa rozviesť. Hej? Lebo väčšinou sa očakáva, že tá manželka do roka otehotnie. No a pokiaľ sa to nestane, tak vtedy sa začne riešiť, že aký je problém a muž väčšinou si teda vezme radšej ďalšiu tú manželku, aby sa nemusel rozvádzať. No, ale je paradoxné, že kto žiada viacej o rozvod sú práve ženy. Aj? Ja som sa rozprávala s niekoľkými týmito mojimi študentkami. Oni nemajú na školách žiadnu sexuálnu výchovu. Aj? Majú starostlivosť o dieťa. Ale nikto im nepovie, ako k tomu dieťaťu prídu. Hej? Takže oni vyrastajú na takých nejakých kuvejtských a egyptských telenovelách s romantickými predstavami. Hej?
A potom sú proste, sa stretávajú s tou skutočnosťou, ktorá je zjavne iná. Hej? Takže paradoxne práve tie ženy sa žiadajú o rozvod. Hej? Ak má muž 3-4 ženy, tie žijú v jednom dome všetky, alebo ako nie, to je? Nie, to v žiadnom prípade je to. Každá má svoje, hej? A on ich navštevuje v istom poradí, hej? Uh-huh. Že pondelok jedna, útorok druhá, áno, tak. Ale ja som keď učila v rodine, kde som učila syna tej druhej manželky. Čiže ja som vedela, že teda napríklad učím ho útorky, štvrtky, lebo vtedy sem otecko nechodí, hej? Akože, lebo večer. Takže áno, tak to funguje. Dobre, a teraz sa spýtam na niečo, čo vy určite upresníte. Ja som sa dočítal, že tam existuje istý fenomén tzv. Dočasného manželstva. Je to tak? Áno, áno. A v čom to spočíva? Ale to nefunguje len v Saudi. Hej, tu sa vám hovorím, kľudne môže stať, že priletíte do Dubaja na dovolenku a vás na letisku zaťahne za rukav nejaký taký dohadzovač a povie, a mladý pán, nechcete na svoju dovolenku tu v Dubaji mať dočasnú manželku? Hej. Manželstvo počas dovolenky. Áno, áno, dočasné manželstvo. Mne to bolo vysvetlené ako pomoc pre rozvedené a ženy a vdovy, hej. Že keď si uvedomíte, že oni musia byť panny, tie nevesty, tak keď už ste rozvedená alebo vdova, už máte tú nálepku použitého tovaru na sebe, a nemáte šancu, hej, stať sa prvou manželkou znovu, áno. Takže, ale aby oni mohli svojím spôsobom žiť plnohodnotným životom, tak sa vymyslel tento štatút, ten Masiar Marriage, dočasné manželstvo, kde je zmluvou ošetrené, hej, že ako budeme žiť spolu 3 mesiace, ja budem k tebe chodiť 3-krát do týždňa, hej, budeme mať spolu sex, ja ti budem platiť účty. Po 3 mesiacoch, finito, šluz. Žiadne ohedené milenky, ako u nás, alebo žiarlivé scény. A keď chcú, tak si to predĺžia, keď im to funguje, keď nie, tak po tých 3 mesiacoch skončia. Je to vlastne len zmluva. Je to legálne, a je to legálne, hej? A čo v prípade, že nejaký cudzinec na to pristúpi a teraz sa vráti späť, tá zmluva vyprší, dohodnú sa, skončí to, on sa vracia späť ako že už má jedno manželstvo za sebou, alebo to, povedzme, v našom práve, v našom prostredí sa to neráta, akože, že už bol ženatý. Ako myslíte, v cudzine? Akože vráti sa do Ameriky? Áno, nie, áno. Tam sa to vôbec nerieši. To je niečo, to sa neráta, čo platí, to je nič. Len, a ani neviem, ako ja som sa nestretla s tým, že by to absolvoval niekto z našincov. Je to robené hlavne pre tie arabské ženy, hej? A neviem, či takýmto spôsobom oni si, keď už tie manželstva s cudzincami sa tam robia, tak sa robia teda väčšinou už legálne. Viem, že niektoré kultúry, aj to aj v dávnejších dobách, ale aj nie až takých dávnych, sú charakteristické napríklad tým, že situácia vdov nie je tam práve najlepšia. Ako je to v takýchto prípadoch, napríklad v Saudskej Arábii? Aké je postavenie vdovy? Ako vdovy, ako myslíte, že či má z čoho žiť? Alebo... Myslím, jednak materiálne zabezpečenie a sociálne. Ako sa na ňu dívajú v rámci tej kultúry? Alebo je to už normálne akceptovaný fenomén, že táto žena je vdova, je to v poriadku? Že sa znovu nevydala? No, samozrejme. Ako môže sa stať tou manželkou v rámci toho dočasného manželstva, keď by chcela. Alebo teda funguje a snaží sa pracovať a uživiť svoju rodinu. Väčšina, pokiaľ ja viem, tak aj keď sú rozvedené alebo vdovy, tak sa vrátia do rodičovského domu. Uh-huh. Aj tie ženy. Tie pravidlá, ktoré ste opísali, javno je humorné a také úsmevné, ale je to tamojšia kultúra, sú také, aké sú. Ale vždy je to tak, že jednoducho tie situácie sú rôzne, nevždy sa pravidla dodržia. Čo môže nastať, alebo čo nastáva v situácii, že žena, ktorá ešte nie je vydatá, otehotne napríklad? No, to sa tam nemôže stať. Ako, legálne sa to tam nemôže stať, hej? Aspoň teda
pokiaľ ja mám vedomosti, tie dievčatá sú vychovávané tak, že pre nich je absolútne nepredstaviteľné mať sex pred svadbou. Hej? Ja stále ale opakujem, že nemôžem hovoriť za všetkých, že ja som sa pohybovala v tej vyššej strednej vrstve. Práve toto mi ešte napadlo pri vašom rozprávaní, že či tieto pravidlá, toto všetko, o čom rozprávate, platí len pre vyššiu strednú vrstvu, alebo aj pre tie nižšie, respektíve aký je rozdiel v prísnosti pravidiel? Myslím si, že to platí všade, hej? Ale ja som naozaj nemohla niekde zaklopať na dvere na predmestí Riadu v nejakej chudobnej rodine a povedať, ukážte mi, ako žijete, hej, to sa nedá. Ale sú pravidlá, ktoré sú všeobecné a samozrejme, čím je to vyššie, tak tie pravidlá sú prísnejšie, hej? Takže je možné, že v tých nižších vrstvách sa to tak nedodržiava, ale ja, ako som pochopila, keď mi to bolo rozprávané vo všeobecnosti, tak to platí všade. Hej? Aj pre tie rodiny. Aj keď zase ako napríklad na hraniciach s Jemenom, hej, kde sú veľmi tieto chudobné rodiny, kde bežne sa vydávajú dievčatá, čo majú 15 rokov a sú mladšie, tak tie kmene tam zase majú úplne iné pravidlá, hej, ako tieto, s ktorými som sa ja stretávala v Riade. Celkom stručne ešte sa spýtam, aký je život mladých ľudí, myslím, dospievajúcich tínedžerov? U nás, dajme tomu, však sú rôzne krúžky, napríklad aj na školách, zaujímavé, športuje sa a tak ďalej a tak ďalej. Ako to tam je s mladými ľuďmi? No, Saudská Arábia má, ja som si to pozerala teraz, tak naozaj má 43% populácie do 35 rokov. Čiže obrovské množstvo mladých ľudí, ktoré práve trpelo nedostatkom toho, tými obmedzeniami, ktoré boli do toho roku 2018, lebo nemali veľmi čo robiť. Ej? Naozaj tam nefungujú žiadne základné umelecké školy, centra voľného času. Je tam niekoľko, chlapci väčšinou chodia do mešity na hodiny Koránu a dievčatá nemajú nejakú možnosť rozvíjať sa, športových krúžkov tam teda vôbec na škole, napríklad oni kde majú na saudských dievčenských školách, nebola ani telesná výchova. Takže môžu navštivovať nejaké fitness centra alebo kluby, ktoré sú teda čisto dievčenské a tam nejaké aktivity robiť. Ja som osobne považovala tie rodiny, v ktorých som učila, za mimoriadne osvietené, lebo chceli od tých detí ešte niečo iné. Chceli od nich, aby sa učili angličtinu, hej, vo svojom voľnom čase. Takže to sa mi znalo ako veľmi pokrokové. No a od toho apríla 2018 sa otvorili kina, ktoré dovtedy boli zavreté od 70. rokov a začali sa pozývať svetové hviezdy na koncerty, napríklad Imagine Dragons tam boli a začali sa organizovať festivaly, teraz Rally Paris Dakar už išla cez Saudy, teraz sa rokuje o Formule 1. Hej, snažia sa takýmto spôsobom vytvoriť alebo urobiť tú krajinu atraktívnou aj pre mladých ľudí. Úplne na záver, čo vám dalo 6 rokov v Saudskej Arábii? Ja by som povedala, že ma tých 6 rokov urobilo tolerantnejšou, hej? Že som sa naučila vnímať inú kultúru, nemyslím len saudskú, ale tým, že tam sa fakt mieša tých 10 miliónov cudzincov z celého sveta, s ktorými sme sa stýkali aj my, tak som bola denne konfrontovaná s inými náboženstvami, s inými kultúrami a naučila som sa byť tolerantnejšia a vnímavejšia k tomu, ako sa žije inde. Povedala spisovateľka Soňa Bulbek. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a želám vám veľa tvorivých síl a ešte veľa úspešných kníh. Ďakujem pekne.